Ako sa z profesionálneho floristu stane realitný maklér? Väčšinu svojho profesného života som sa venoval kvetom a dizajnu, či už to bolo tu na Slovensku alebo 8 rokov vo Švajčiarsku. Pri jednaniach s náročnou klientelou a spoznávaním architektonických skvostov Švajčiarska ma začali zaujímať nehnuteľnosti a možnosti ich prezentácie. Po návrate zo zahraničia, keď som si hľadal nehnuteľnosť sám pre seba, ma táto práca úplne pohltila. Už dlhší čas sa venujem iba predaju nehnuteľnosti a zo spokojného klienta realitnej kancelárie Premium Living sa stal teraz kolega. Neustálými školeniami, vzdelávaním a podporou od platformy Recloud, ktorá je našim partnerom, sa zo mňa stáva odborník vo svete nehnuteľností. Seriózne jednanie, vhodný marketing a chuť objavovať nové a nové nehnuteľnosti ma posúvajú stále. Je dobré byť pod krídlami veľkých a preto sa snažím túto príležitosť využiť naplno. Moje meno je Tomáš Havala a som realitný maklér spoločnosti Premium Living, ktorá je partnerom platformy pre realitných maklérov Recloud. Ak potrebujete pomôcť s kúpou alebo predajom nehnuteľností, neváhajte ma kontaktovať.